máš najradšej na našom ockovi? Na našom ockovi, že je obetavý a kreatívny. Môžeš. Dedo, mám ťa rád, pretože veľmi pracuješ. Dobre. Ja si spomínam na to, že celé naše detstvo nás mal ocínko na prvom mieste. Že vlastne vždy, keď sme za ním s niečím prišli, tak na úkor seba, svojej práce a všetkého ostatného. V kontraste so všetkými inými rodičmi mojich kamarátov, spolužiakov a známych, ktorých som poznal, tak on sa vždycky naozaj pustil z ruky, čo robil a išiel sa venovať nám. A myslím si, že to z nás všetkých, ako sme jeho deti, dosť kričí, že sme mali naozaj veľa pozornosti, veľa lásky a veľa opatery. Takže myslím si, že to robí nášho ocinka one of a kind a to nie je bežné a za to som vďačný. Že je tak pekne dobrý. Tak ja si na tobie, ocko, vážim tvoju nekonečnú ochotu pomáhať druhým, tvoju dobrosrdečnosť a vážim si, že máš pekný vztah s našimi deťmi, že máš s nimi trpělivosť a že si ochotný čítať do 10 hodín rozprávku, když by naše deti měly dávno spát. Že najradšej na vás mám dobrosrdečnosť, lásku a takéto teplo domova a ochotu pomôcť vždycky. No tak, že športuje, že má rád umenie, že je kreatívny, že má rozhľad. Čo to vystrihneš? A ešte niečo chcel. Že naväzuje vzťahy. S kým? So všetkými. Ľahko. Aha. Že má taký skill. Takú vlastnosť, hej? Taký networkingový skill. Áno. Takže, milý ocko, ja ťa mám tiež veľmi rada, ako všetci moji súrodenci. Ale to, čo mám na tebe najradšej, je to, že si ma priviedol k tomu, čo ma najviac baví. A to je história, umenie a tak, že to máme naozaj spoločné, vieme sa o tom rozprávať. A že vždycky, keď som za tebou prišla s niečím takým, tak si sa mi venoval a našiel si na mňa čas. A za to, že si ochotný, že sa mňa staráš, že mi vždycky navaríš, keď prídem z Brna a tak ďalej. Milý ocko, ja ti prajem krásne a požehnané Vianoce. Veľmi ťa mám rada. A na tebe si najviac vážim to, že si veľmi láskavý a obetavý. Že sme vždy boli na prvom mieste pre teba. Aj keď som adoptovaná, tak to si pamätám. A ešte sa mi páči tvoja pohostinnosť. Ako každého okolo idúceho pohostíš. A chcem ti povedať, že sme tu vždy pre teba. Ahoj ocko, prajeme ti krásne a pokojné vianočné sviatky. Ďakujeme ti za všetko, čo si pre nás v živote urobil a čo všetko pre nás robíš. Si pre mňa veľkým vzorom a chcel by som byť takým otcom, akým si ty. A ja sa taktiež pripájam a najviac si na vás cením to, že si vždy stojíte za svojím názorom a že pre každého spravíte prvé posledné. Ďakujeme. Že mám ocko rád preto, lebo je pekný.